Ahojte všetci, vítam vás pri vašich obľúbených Jennyfoškách. Veľa z vás vie, že mám rakovinu. A aby som vás ušetrila nepríjemného vyhľadávania na nete, čo to vôbec je, tak vám to vysvetlím. Ale ešte predtým kamarátske upozornenie. Negooglite fotky rakoviny na webe. Čo robíš? Pozerám fotky rakoviny na nete. Zvládnem to aj bez fotky, dík. Budú otázky o rakovine na teste? Keď si taký múdry, tak mi povie, čo to je. Rakovina pochádza z latinského slova cancer a takto sa volá rakovina aj v angličtine. Problém? Rozpil sa mi ťahák. Aby sme pochopili, čo je rakovina, musíme si najprv povedať, že ľudské telo sa skladá z miliard zdravých buniek. Rakovina nastáva, keď sa udeje zmena v skupine buniek a táto zmena ich naruší. Zatiaľ chápeš? Ale na ťahák by sa to nedalo. Tieto bunky sa rýchlo množia na ďalšie narušené bunky, ktoré zaberajú čoraz viac miesta a narušajú správne fungovanie tela. A teda leukémia je čo? No, to je rakovina krvi. To neznie dobre. Ani nie, ale v dnešnej dobe veda postúpila už tak, hlavne u mladých, že je liečba čoraz účinnejšia. Už by si to vedela aj bez ťaháku? Vedela, ale ťahák je istotka. Si stratený prípad. Tak, už viete, čo je to rakovina. Ak ste to pochopili, lajkujte a zdieľajte toto video na sociálnych sieťach. A zase na budúce pri Jennyfoškách. A naozaj, negooglite tie obrázky.